To ja neviem. To na. Ne, Neboj ho. búcha. Tak ti treba. Mário. Keby ti vedela ešte Keď väčšia. 13. Ale škoda, že není piatok. No tak to ešte buďme rádi. Už by sme ležali tak, kde Jirko, a zajtra je Vasila. Siľaka. aj Bilaka. Ja budem sa späť, keď rozkúknem na Jirkovskú kapra. Škoda, že ja som to nevidela. To buď ráda. On to prišiel a vieš, ako to všetko povie do detailov. Jak by to začal rozprávať, ho. čo sa stalo. Nepoznám ho. Treba Vypni natáčať, teraz treba kameru. natáčať. Žraločíka, loď. Jaký si pekný fešák si. Vieš. To žraločíka. Ale vidno ma vôbec. Ja vidno. Geňom Laptop, je, kameru. Dobre. A tu mi zub mi natrhnul. Ja neviem, si mi ešte muchu Ale babať. Zas mi mucha. primať. No, Čo to ten muchy do mňa Aj idú? tu si mal na tričku. No všade furt idú. No to tak začali vietať. Tak áno, ťa majú radi, prišli za tebou. Ten klacíček nespadne nikoho. Nie, už jak Je fúkalo. to atentát už.